Ahoj, ja som Gabriel Trojčák, hlavný inštruktor Tactical Combat Academy. Teraz sa budeme venovať nahodeniu zbrane a činnosti po streľbe. Prvým základným nahodením zbrane je zbraň z ponosu. To znamená, zbraň držím dvoma rukami, zbraň smeruje dole, palec je pripravený na poistke. Zbraň ide do ready pozície, odisťujem zbraň, nahadzujem zbraň, prst na spúšť. Prst mimo, zbraň ide do ready pozície, vizuálna kontrola cieľa a priestor okolo cieľa. Priestor predo mnou, zbraň. Kontrola okolia, znovu kontrola cieľa, kontrola náboja v nábojej komore, po prípade zatvorím vyhadzovacie okno, zaisťujem zbraň a skladám zbraň do ponosu. Ďalším spôsobom nahodenia zbrane je zbraň hlavňou hore, hlavne cca v úrovni očí. Nahadzujem zbraň, odisťujem, prst na spúšť, postrel, prst mimo, zbraň skladám do tejto istej pozície, kontrola cieľa, kontrola priestoru okolo cieľa, kontrola predo mnou, kontrola zbrane. Kontrola okolia, znova kontrola cieľa, náboja, zatváram okno, zaisťujem zbraň a buď ostávam v tejto pozícii, alebo zbraň skladám do ponosu. Kontakt! A teraz ste mohli vidieť, prečo zaisťujem zbraň až po kontrole náboja v nábojej komore. V situáciách, kedy kontrolujem si okolie a vyhľadávam inú hrozbu a môže nastať situácia, že musím reagovať, nemusím sa zdržiavať odisťovaním zbrane. To isté platí nie iba pri tejto zbrani alebo zbrani typu AR, ale pri aj ostatných typoch zbraní, zbrani typu Kalašnikov, SA-58 a tak ďalej. Kontakt!